Aký dobrý skutok ste naposledy urobili? Pomohla som túto spolužiakovi do školy. So všetkým, čo treba, vždycky pomáhame. Dobre, tak babi, za to, že robíte dobré skutky, ja som pán Dobrota, donesol som vám kofolu, môžete si ju dať. Ďakujeme aj my. Aký dobrý skutok si naposledy urobila? Poslala domácu úlohu určite. Dala ťahák niekomu. Fúha, takže takéto špekulantské taktiky v škole, tak dúfajme, že to neuvidia tvoji učitelia. A ja ti dám kofolu za tieto dobré skutky, lebo aj to sú dobré skutky. Všakže, aký dobrý skutok si naposledy urobila? Nepamätám. Ale ja viem. Postražila si nám naše kofoly, a keď sme zatiaľ točili, takže ti za to veľmi ďakujeme. A túto poslednú ti tu nechám, aby si sa mohla napiť a mať pekné chvíle. Ďakujem. Aký dobrý skutok ste naposledy urobili? Dal som bezdomovcovi zadarmo jedlo. Pekný dobrý skutok. Tuto vám za to odozdávam kofolu, aby ste si mohli užiť tieto láskyplné chvíle spolu. A majte sa dobre, všetci. A treba robiť dobré skutky. Keď ju miluješ, nie je čo riešiť.